Granát. Dobre, to je. Čaute, vítam vás u ďalšieho videa, tentoraz z novootvoreného airsoftového ihriska nachádzajúceho sa v Komárnanskej pevnosti. Bola to v podstate úvodná akcia, ktorej sa zúčastnilo približne 100 ľudí, či už zo Slovenska alebo aj z Maďarska. Hralo sa primárne v tejto budove, ktorú môžete vidieť, ktorá je v podstate takého kruhového tvaru, má jedno poschodie, mnohé schodiská a pozostáva z dlhých chodieb s mnohými miestnosťami. Pod budovou sa nachádza aj obrovská pivnica, v ktorej sa organizátori dokonca párkrát aj strátili a zatiaľ nebola prístupná, no vraveli, že možno, že ju sprístupnia na budúcich akciách. Čo sa týka organizácie, tak bola zvládnutá veľmi dobre, až na pár nevysvetlených pravidiel, ktoré sa potom museli riešiť počas hry, ale po prvej hre už všetko prebiehalo ako malo. Takže hodnotím toto ihrisko ako fakt veľmi dobré, s obrovským potenciálom a určite sa môžete tešiť aj na ďalšie videá odtiaľto. Doprava. Doprava, doprava. Poď, prebehni, prebehni. Asi som ho dal vľavo, poď teraz. Poď teraz, poď. Pozri pravú. Kde? Chodba? Peťo bude hádzať granát. Poď sem. Poď sem. Noha nič? Nechoď teraz, počkaj. Dobre, to je. To je taký. No. Neviem, radšej idem dole.
Ja nie, k***a. Ja som myslel, že si prebehol. Musíme. Pomalička. Aha. Poď. Do tejto miestnosti hlavy. Idem. Až k tým dveriam choď. Hlasy? Pomednú. Niekto tam je. Pred nami. Vysielačku, počujem. O dve miestnosti pred nami je náš. A pred ním sú oni. Pred vami sú oni, že? Poď, ide on, poďme za ním. No, rýchlo. Hej, žiješ pod dnu? Hej. Poď, kryjem ti to, choď. Ideme za nimi? Za nami, modrý! Rýchlo to poďme obsadiť. Peťo, poď, musíme to obsadiť rýchlo. Keď neprídeš zada. Dal si ho? Neviem. Aha, už vidím dole. Neviem, či som ho nedal. Dal som ho ešte naľavo, pri tých dveriach, čo sú opreté. Kryješ ma? Počkaj. Strelba? Dostal. Pravo sú dvaja. Jeden dostal. Zase. Prázdny. Jeden mínus pravo. Pravo som dal jedného. Poď! Ty sa bojíš, poď! Žiadna dohoda. Vzdávam sa. Idem.
Takže tu som zostal v chodbe sám a ako ste mohli vidieť, bol som prichytený na záchode, ako si doplňam zásobníky. Takže každopádne ďakujem vám za zaujímavé videa a vidíme sa na budúce. Čaute.